No tak porová omačka pre nejakých 15 až 20 ľudí, tak suroviny sú na to nejakých 2 kg cibule, 5 kg poru, 10 Bambino syrov, pol litra smotany 33%, dochucuje sa to väčšinou vegetou, málo solou, 2/3 vegetou a 1/3 solou. Postup je asi taký, že na nejakých 25 dekov bravčovej masti sa cibulka udusí tak do ružova. Do ružova sa udusí. A por sa krája na nejaké štvrtiny, ale tak priemer by mal mať pol centimetra ten por. Po udusení tej cibulky sa pridá ten por. Skrátka ten por pustí trochu šťavu, vodu. Dusí sa ten por dotedy, dokedy tá konzistencia nie je taká normálna, že sa tak viaže okolo varaci. Takže skrátka mu asi tak cirka, keď je tak mladý por, môže to byť nejakú pol hodinu sa dusí ten por. Po udusení toho poru sa pridá Bambino syr, sa vytiahne z tých sáčkov a pripraví sa na tanier, príklad 10 kusov, odšupa sa, lebo keby sa to postupne ošupovalo, tak nestíha sa to miesať. Tých 10 porov sa tam vysype a vtedy musí mať točky, aj ubrať oheň a vtedy musí mať točky, lebo ten tavený syr mal by snahu prihárať a nahárať. Takže ten por, teda ten Bambino syr, keď sa vymixuje, potom už podľa konzistencie, aby to bolo také niečo ako tatarská omačka, tak pridávať tej smotany. Ale isto tých 3-4 deci do toho množstva pôjde. No a tú vegetu by trebalo, príklad 2 polievkové lyžice vegety treba dať už do poru a potom to dosoliť už všeobecne, už keď to bude celé, aj tá smotana, jedno s druhým, keď to už bude. No, potom pozor veľký treba dať pri prihrievaní. Treba dať na to pozor, lebo tam je 35-40% tukovosť, by to malo snahu nahárať. Takže pomaličky na miernom ohni za stáleho miešania to prihrievať. No. Tak to by bolo zhruba asi tak všetko.